Je tu remake filmu American Psycho a môže z toho byť buď obrovský prepadák, alebo absolútne majstrovské dielo. Poďme si o tom niečo povedať. Písali sa 90. roky a autor Bret Easton Ellis vzal všetky svoje temné, provokatívne myšlienky a pretavil ich do príbehu, z ktorého neskôr vznikol film American Psycho. Pôvodne sa uvažovalo o obsadení hercov ako Leonardo DiCaprio, Edward Norton, Brad Pitt či Johnny Depp. Našťastie však režisér presvedčil štúdio, aby rolu Patricka Batemana dostal Christian Bale. Keď film prvýkrát premietali testovaciemu publiku, ľudia vôbec netušili, čo si o ňom majú myslieť. Mnohí chceli, aby film dostal rating NC-17 vzhľadom na jeho brutalitu a obsah. Napriek tomu sa z American Psycho stal kultový film a dnes je považovaný za jeden z najlepších filmov všetkých čias, ale potom sa niečo pokazilo. O niekoľko rokov neskôr začala Mila Kunis pracovať na filme s názvom The Girl Who Wouldn't Die. Štúdia však film prestrihali a prerobili tak, že z neho vznikol American Psycho 2. A dnes sa dokonca špekuluje, že Patrick Schwarzenegger alebo Austin Butler by mohli stvárniť nového Patricka Batemana.